Priatelia, v dnešnom videu sa pozrieme na Aminkové obľúbené miesta v Bratislave. Koncept tohto videa je, že budeme chodiť po rôznych jeho obľúbených miestach a zároveň sa ho budem pýtať nejaké otázky ohľadom jeho života, tvorby, sexuálneho života, súkromia a veľa ďalšieho. Čiže... Priatelia, sme v knihkupectve Martinus, takže tuto Amin, ktorý sa prezentuje ako intelektuál. Opíš mi svoj content. Čo by sme mali vedieť o tvojom contente? Povedal by som, že to je taký náhľad do hlavy človeka, ktorý sa nevie na nič sústrediť. Nemám papier, že mám ADHD. Ale podľa mňa je zjavné, že sa nevie sústrediť. Nevedel si sa sústrediť akože už od mala, že vždy si bol že nesústredený? Už je to tvoj full-time job, akože točenie a čo by ti najviac chýbalo na tom, kebyže to stratíš? Vieš čo, myslím si, že by som sa z toho vyhrabal a vymyslel niečo iné, popravde. Ale najviac by mi na tom chýbalo, že to, že nemusím chodiť do ofisu a do roboty. Môžem sa zariadiť podľa seba a keď proste o 3:00 mi napadne, že chcem vyriešiť toto, tak idem riešiť toto a nemusím ešte čakať 2 hodiny a potom sa trepať domov a tak ďalej. A čo teda robíš, keď práve neinfluenceruješ? Čím tráviš ten voľný čas? Najprv by som chcel uviesť na prvú mieru, že ja nie som influencer. Že ja som content creator. Ja to nefilujem proste. Influencer je človek, ktorý tým firmám prenajíma svoj profil. Najmä tomu, že máš 120 000 followerov, tak firma príde za tebou a chce video, ktoré bude na tvojom profile a uvidia ho tvoji ľudia. Zatiaľ čo ja som content creator, čiže niekto už má ten profil a oni potrebujú ten obsah. Čiže ja pre nich urobím ten obsah a oni ho dajú na svoj profil. Eventuálne budem rád, ak sa dostanem do tej pozície, že budú firmy platiť za to, aby bol ten obsah u mňa. To je ten cieľ. Chápem. Kamarát, ak sa ti toto video páči, tak určite nezabudni zbehnúť na Patreon. To je hneď prvý link v popise. Nájdeš tam celú 20-minútovú verziu tohto videa. No a samozrejme nezabudni dať odber. Čiže teda, čo robíš, keď práve netvoríš obsah? Masturbujem. Cocaine and hookers, my friend. To je brutál. High five. Ale masturbujem ľavou rukou. Neviem prečo také zvláštne. Ako sa to dá, kámo? Prečo? Lebo aby si vedel viac proste preklikávať. Toto mi absolútne zničilo život, lebo som ako psychopat si začal myslieť, že budem stávať o 5:00 a momentálne čítam jediná vec. Čože je proste úplný opak môjho života, lebo ja som taký, že 18 vecí. Priateľu, kde sa nachádzame? Môžeš uviesť? Na rohu Obchodnej a Poštovej v kaviarni Vespajo, kde strašne rád chodím, lebo jednak tu káva stojí €50, čo je akože výborný deal. A druhá sa tu dá robiť people watching. To neviem, či slovenský výraz existuje na toto. Uchyláctvo. Ľuďopozorovanie. Že proste chodia ti tu mladé sympatické dámy aj z hora dole, aj z dola hore, aj z prava doľava, aj z ľava doprava, spomeň čertov. Si zo Sýrie teda? Technicky áno. Prečo práve Slovenská republika? No tak to nebolo úplne na mne, že či skončím na Slovensku alebo nie. Napol Bosňan, napol Sýričan, žijúci v Bratislave. Áno. Žijúci v centre Bratislavy. To je brutálne. Aké bolo teda začínať nový život v Bratislave? No neviem, v pohode, ja si proste nepamätám ako keby nejaké sýrske obdobie svojho života. Nemal som nikdy problém sa nejak socializovať, ale vždy som mal pocit, že som outsider. Možno, že aj tým, že proste tým iným náboženstvom a tým, že sme nemali Vianoce a nejedol som bravčové. Vyrastal si ako moslim? Áno, takže dodnes v rámci možností sa snažím byť moslimom. Si praktizujúci moslim? Ako náš pápež by ti povedal, že nejsom úplne ideálny moslim. Nemodlím sa tak často, ako by som mal. Ale... Chcel by si teda právo šária? Nepotrpím si na právo šárie. Úprimne nechcel by som ani žiť v krajine, v ktorej platí právo šárie. Robil si v detstve nejaký akože šport, alebo si hral na hudobný nástroj? No, nehral som na hudobný nástroj a dosť ma to mrzí, ale to proste v rodine Balkáncov akože hudobné nástroje nejak nefigurujú. Nútili ma chodívať na judo a na karate a na taekwondo a strašne ma to nebavilo. Spätne akože chápem, prečo som tam mal chodívať, ale nebavilo ma to. Ale plávem, že proste som extrémne dobrý plavec. Som aj chodieval na plávanie. Kto bol tvoj idol, keď si bol dieťa? Asi Jamie Oliver a Anthony Bourdain. To je taký typek, čo cestoval po svete a jedol jedlo. A preto akože môj život sa dosť točí okolo cestovania a jedenia. Nachádzame sa v čitárni u Raka. Je to tak? U Červeného raka. Áno. Čo to vlastne je? Opíš mi toto mesto trochu. Je to kaviareň, alebo je to, čo to je? Nie, to patrí pod mestskú knižnicu. Nevieš si tu dať kávu, ale vieš si tu asi doniesť vodu. A je to proste len taký zašitý spot v Bratislave, kde je zeleň a môžeš tu premýšľať a čítať a oddychovať. Je to taký kľudný, fajnový spotík. Čo ťa na tvojej práci, čo robíš, teda content creatorstve? Čo ťa na to najviac štve? Je to proste self-development journey, že je to ako keby boj sám so sebou. Kebyže máš nejakú robotu, kde proste dojdeš a robíš konštantne to isté,
tak by si to mal ľahšie. Takto, keď robíš proste robotu, v ktorej sa to neustále mení a musíš stále hľadať nové veci, tak musíš dosť bojovať sám so sebou. Ale akože beriem to ako súčasť tej roboty a neviem si predstaviť, že by som to robil inak asi. Podľa mňa v živote vždy nejako trpíš. Len si vieš, to je pravda. Len si vieš vybrať, že ako budeš trpieť. Keď si začínal, čo by si chcel vlastne vedieť o bratislavskom a slovenskom tom content industry? Popravde je toho ešte hrozne veľa, čo neviem. Jednak, že proste je to extrémne malý trh na Slovensku. Že proste máš 3 veľké firmy, ktoré robia obsah, máš proste 3 veľké profily na Instagrame, máš proste 3 veľkých tvorcov, že fakt je to ako keby malý rybník. Prvá vec, nezabudni dať odber. No a ešte k tomu Patreonu, je to spôsob, ako môžeš mať za 3,50 vlastne všetky videá, ktoré som kedy natočil. Ako by si zhodnotil tých tvojich 7 mesiacov prvých? Čo ti to dalo? Reálne mi to asi zmenilo život, keď sa na tým zamýšľam. Bývam na peknom meste a môžem jesť, čo chcem. Bolo to obdobie tých prvých 6 mesiacov som pridával, že každý deň. A chýba mi na tom definiteness of purpose po anglicky a po slovensky asi, že som mal jasný cieľ. Celý môj život smeroval k tomu, že treba spraviť to jedno video. Takže to mi to dalo. To bol taký pekný pocit toho, že proste mám nejaký cieľ. Bratislava, keď je dobrá, tak môj kokot mala. A tuto priamo je tá knižnica. Toto je knižnica, To je mestská knižnica, hej. Ale je to podľa mňa že tragické, že ona je otvorená iba cez týždeň do 6. Lebo aj cez víkend človek chce byť v knižnici alebo čítať knihy. Myslím, že tuto ho veľa nenatočíme, lebo potrebuješ povolenie. Fakt? Tam už, ako musíš sa opýtať tých ľudí, čo to robia. Ale vieme sa tam tak sniknúť, akože iba si to tam popozerať. OK. To dáme. Tá mestská knižnica. Chodívaš tam teda často, tráviš tam veľa času? No, trávil som tam viac času, ale v podstate keď som začínal svoj Instagram, tak som tam trávil, že mŕte veľa času, lebo som tam prišiel, sadol som si a nepohol som sa od toho stola, kým som nemal proste prichystané videjka. Asi toto je to, čo mi chýba. Že teraz už nemám ako keby taký čas proste špeciálne na tvorbu tých svojich videok. Akú rolu hrajú knihy v tvojom živote? V knihách je strašne veľa informácií a hlavne sú sústredené na jednom mieste, lebo problém dnešnej doby je, že máš extrémne veľa informácií, ale nevieš učiť úplne, že ktorá má váhu a ktorá nie. Keď máš knihu, tak to tam je proste všetko zoradené na jednom mieste a môže byť taký, že OK, tu by mali byť odpovede, aspoň približne. Zatiaľ čo keď scrollujem na Instagrame, 1 sekundu vidím nejakú ceckatú Brazílčanku a potom vidím futbalistu a ale proste... to máš ty nastavené reelska zla. OK. Že to je tvoj algoritmus. A teraz ideme kam? Teraz ideme do podľa mňa najlepšej zmrzlinárne v Starom meste. OK. A volá sa Lukulus a majú taký albánska rodina ju má už 1 500 000 rokov. A je to rovno za nami vlastne. A je to priamo za nami, presne tak. A máš chuť na zmrzlinu? Hej? No však hej. Nemáš na výber. Asi tak. Dobrý deň. Ja vás poprosím Dubaj do Kornútka. Pozývaš, hej? Áno, nemám na výber, keď som sa sem prinútil dojsť. Neviem, za mňa je toto, že najlepšia zmrzlina. Ja som taký dubajský typek. Iba čo sa týka čokolády. Nehovorím, že som nejedol lepšiu, ale podľa mňa je to jedna z lepších, ktoré som jedol. No a keď je noc múzeí v Bratislave, ktorá býva raz do roka, tak za 5 € máš vstup do všetkých múzeí v Bratislave. Toto je jedno z nich, Múzeum hodín. Že nič také zaujímavé tam nebolo, boli tam hodiny. Ale kúsok odtiaľto pešo je aj také židovské múzeum a to bolo celkom cool, že tam by som sa išiel pozrieť. Bol tam gigažid. Nachádzame sa v Jasmíne, to je čínska reštaurácia. Čínska? Je čínska. Je to prvá čínska reštaurácia v Bratislave. Pomerne dobre to tam vyzerá, aj celkom dobre tam varia. Akože nie je to najlepšie jedlo v Bratislave, ale je to také, že pomer cena výkon pomerne dobrý. Sedím za Jasmínom a pijem víno. Ako často sem vlastne chodíš? Tak 2-krát za mesiac asi, ale väčšinou jem veci, ktoré sú na obchodné. Snažím sa nejesť kúsok mekači, ale dosť často je to v mekači. Ďakujeme. Ďakujeme. Kola sponzorujte nás, prosím. Áno, chceme sponzoring. Chábr. Je to chábr, to je brutálne. To je veľmi krásne. Môj čavo. Viezenské označení pro bratra. Odber. Patron. A cítil si sa niekedy na svojom osobnom dne? Veľakrát. Dokonca ešte teraz počas tohto natáčania, či odkedy som začal tvoriť, tak som zažil dosť tragické obdobie, keď som si myslel, že bude zo mňa salesák, že budem vlk z Wall Street, lebo Andrew Tate mi povedal, že tak sa stane človek milionárom. Akože nešiel som si nutne Andrew Tate veci, ale proste nejakom interviu na TikTok, ktoré som zahľadol, hovoril, že musíš si nájsť job ako salesák, keď chceš byť milionár. Tak to som urobil a dosť intenzívne som tým jobom trpel. Ale musím povedať, že nikdy som nepadol na akože asi nejaké úplne tragické dno, tým, že mám stále rodinu a akože keby sa niečo do série, tak by som mohol pristať u mami na gauči alebo tak.
takže to si musím zaklopať, že za to som veľmi vďačný. Takže priatelia, akurát sme tuto s Aminkom dopapali. Aminko, podľa mňa najlepšie. Máš bandúrko, máš jovinečko, tak Aminko, čo ťa najviac motivuje? Asi to, že zomriem, že ako limitovaný čas a nejaké naplňanie potenciálu. A na čo si najviac hrdý? Že mám rodinu, že sú zdraví, relatívne spokojní vo svojom živote a že mám kamarátov a že život je zvládateľný. Ja by som ti chcel teda poďakovať za dnešnú guided tour. A je mi cťou teda, že som mohol byť sprevádzaný tebou tuto po centre mesta. Ešte by som chcel od teba, aby si odporučil nejaké miesto, kam pôjdem s ďalším účastníkom tejto reality show. Dobre, tak ja by som vás asi poslal do gréckeho Bystrasu vlaky a dal by som si tam jahňací gyros. A to je vlastne všetko z dnešného videa, takže užívajte, majte krásny deň, je leto, choďte von a nezabudnite do komentárov ohodnotiť jednotlivé miesta v tomto videu. A zaplatiť si ho Patreon. A zaplaťte si Patreon. Ideme na Goga. Vaša.